Už v detstve som mala svoje túžby byť speváčkou. Cítila som sa pohodlne na pódiu. Dávalo mi to dovtedy nepoznané potešenie. Pracovala som na sebe. Chcela som svoj veľký sen stať sa speváčkou uskutočniť. Bola to pomalá, ale poučná cesta. Svojou trpezlivosťou a drinou som si išla za svojím cieľom. Predsa môj veľký sen sa musí splniť. V roku 1982 nastal ten správny čas. Otvoril sa predo mňou nový svet, po ktorom som tak dávno túžila. A vtedy sa môj detský sen naplnil.